Relácie v denníku Postoj vznikajú len vďaka finančnej podpore našich divákov a čitateľov. Prosím, pridajte sa k nim teraz. Dávate nám tak možnosť slobodne tvoriť. Už vopred vám srdečne ďakujeme. Dobrý deň, vitajte pri redakčnej debate denníka Postoj. Moje meno je Adam Takáč a tento týždeň budú komentovať udalosti posledných dní Jozef Majchrák. Dobrý deň, ahoj Adam. A Michal Magušín. Dobrý deň, prajem. Predtým, než prejdeme k politike, nemôžeme ignorovať, že krajina žije aj futbalom. Slovenská reprezentácia postúpila do 8 finále Európskeho šampionátu. Vy obaja futbal sledujete, máte ho radi, tak váš pohľad na tento šampionát? Ja si myslím, že prvé slovo by Michal mal dostať, pretože ja som fanúšik Interu Milano a sledujem teda viac taliansku ligu, ale budeme hrať s Angličanmi, ktorých sleduje len viac Mišo, tak kde on povie. Áno, je to tak. Ja si celkom užívam tieto majstrovstvá Európy, ale musím sa priznať, že som viac doteraz videl zápasy Anglicka ako Slovenska. Dlhšie úseky. Aj včera ten zápas náš rozhodujúci s Rumunskom som si to sledovala. Mal som na starosti našu malú ratolesť. Dúfam, že toto moja manželka nebude sledovať, lebo sem tam som si popri ňom zapol tú telku, čo teda nechceme pri ňom púšťať veľmi. A videl som aj góly obidva. A musím povedať, že sa mi na slovenskej hre páči to, že to nie je nudné, že to všetko, čo spomínajú komentátori a ľudia, ktorí to sledujú, že hráme ten vysoký pressing, že sa snažíme byť tým aktívnym tímom, nie ten, čo je zavretý v tom bloku, čo teraz väčšina tých slabších tímov proti tým favoritom hráva. Ale lenže my sme takto hráme konzistentne aj proti Belgičanom a budeme tak hrať podľa mňa aj proti Anglicku. Všetci chvália tú našu hru a ja tomu rozumiem, že možno proti tomu nášmu predošlému hernému štýlu je to ďaleko atraktívnejšie. Na druhej strane ja sa musím priznať, že som fanatický fanúšik FC Liverpool a ja som na ten štýl Jurgena Kloppa taký s tým vysokým pressingom, že niečo, čo v nejakej fáze robíme aj my ako reprezentácia, tak ja s tým žijem už posledných, koľko bol Jurgen Klopp, 7 rokov v Liverpoole? 8, 9? To ti no, neporadím. Veľa a tak ja som zvyknutý, že ten štýl je o mnoho taký smooth, po anglicky povedaný, taký plynulý, taký zaužívaný a vidím v našej reprezentácii, že to je proste partia chalanov, ktoré prišli z rôznych klubov a ešte to nemajú tak premakané, ako to môže mať nejaký klub, ktorý pravidelne robí s tými hráčmi celé sezóny. No tak to je prvá poznámka k našej hre. Aj keď sa mi to páči, že sme prešli na tento štýl, lebo divácky to je brutálne atraktívne oproti tým defenzívnym štýlom iných tímov. A druhá poznámka je, že ja som sa veľmi potešil z toho, že budeme hrať 8 finále s Anglickom, lebo poznám tam tých mnohých hráčov z anglickej ligy a videl som ich aj posledný zápas, čo hrali so Slovincami, tuším. Tak to bolo, že tým nabitý hviezdami, ktorý každý z nich v tom klube, to je akože mechanizmus v komplikovanom stroji, ktorý krásne, dokonale funguje. A oni keď hrajú spolu, tak to je problém. To tam škrípe, tam je hviezda, tam je Phil Foden, brutálna sezóna, že úžasný hráč, ktorý je teraz vo svojich najlepších rokoch. Kyle Walker, proste Trent Alexander-Arnold, to môj miláčik z Liverpoolu. To sú výborní hráči a tam proste vidím, ako to v tom anglickom týme nefunguje. Takže ja som veľmi zvedavý, že náš ofenzívny, atraktívny štýl proti anglickým hviezdám, ktorým to ale spolu neladí. Uh-huh. Že to bude úžasný zápas a dúfam, že si ho budem môcť pozrieť celý. Uvidíme, ako to bude, lebo oni mnohí zasa hovoria, tí experti, a podľa mňa to sedí, že to Slovensko hrá trochu tak ako Neapol. To je súvisí s tým, že Calcona, že kľúčový hráč Lobotka, tak to bude taký ten zápas, možno Liverpool versus Neapol. To naposledy to zle dopadlo. Ale zároveň je to také, že máš pocit, že to je hrateľné. No, z našej strany. Zle to dopadlo pre Liverpool, takže to pre nás môže byť výhoda. Áno, hej. Určite to budeme sledovať. Prejdeme teda k politike. Politici Hlasu aj SNS v uplynulých dňoch zopakovali, že neustúpia pri zámere obsadiť pozíciu predsedu parlamentu, ktorá sa uvoľnila po odchode Petra Pellegriniho do prezidentského paláca. Andrej Danko opakuje, že tým nastala nová politická situácia, a teda by to malo zohľadniť aj to rozdelenie postov v koalícii. Tvrdí, že Hlas má teraz vzhľadom na výsledok prezidentských volieb, teda parlamentných volieb, pardon, až príliš silnú pozíciu. Chce, aby sa tieto veci cez leto v koalícii vydebatovali. Dokáže si Hlas post predsedu parlamentu udržať? Tak podľa mňa to je taká základná, akože základná politická poučka, že miesta v parlamente a vo vláde sa rozdeľujú na základe
výsledku parlamentných volieb a prezidentské voľby sú niečo úplne iné. Čiže Hlas získal tento výsledok na základe parlamentných volieb a keď Andrej Danko argumentuje, že teda majú teraz Hlas má prezidenta, tak akože to je trošku argumentácia úplne mimo misu, lebo to s tým nesúvisí. To boli úplne iné voľby. Ako Andrej Danko sa môže stať predsedom parlamentu, keď sa oni vo vnútri koalície dohodnú, že mu to napriek počtom z parlamentných volieb dajú, ale nemôže argumentovať tým, že mocensky posilnil Hlas, majú prezidenta, že on chce byť predsedom parlamentu. Ale neočakáva, že mu ustúpia. Veľmi by som sa tomu divil. Akože zrejme tam môže byť zo strany Smeru taká snaha, že trošku toho Danka nejakým spôsobom upokojiť, lebo aj my vieme z kuloárov, že oni s tým majú problém, lebo Andrej Danko je naozaj nevypočítateľný partner, ktorý prichádza každú chvíľu s niečím iným, nedá sa s ním normálne dohodnúť, tak možno v Smere majú pocit, že keby mu dali toho predsedu parlamentu, tak by sa na nejaký čas uspokojil, tak možno s niečím takým sa vo vnútri tej koalície bude hrať, ale ja si tiež nemyslím, že keď sa Andrej Danko stane predsedom parlamentu, že by sa úplne upokojil, že by sa to nejako zmenilo, že už by neprichádzal s tými svojimi nápadmi, ktoré často akože zbudzujú prekvapenie aj vo vnútri koalície. Bude to ešte v koalícii robiť turbulencie, tieto Andrejové Dankové postoje? Áno, len treba pozrieť na to, že ako vážne sú tie turbulencie z celkového pohľadu. Mm. Podľa mňa na túto tému sa dá pozrieť z dvoch hľadísk. Prvé menej podstatné a druhé podstatné. To menej podstatné je, že táto téma naozaj môže vyzerať ako dramatická téma. Hej. Andrej Danko o tomto hovorí už niekoľko mesiacov, už pred prezidentskými voľbami. Dokonca už niekoľko mesiacov predtým Robert Fico naznačoval, že po prezidentských voľbách, keď sa Pellegrini stane prezidentom, tak si budú musieť sadnúť a hrozí nejaký problém vo vnútri koalície a tak ďalej. Podľa mňa Robert Fico vtedy narážal presne na toto, že Andrej Danko im asi dlhodobo hovoril, že po prezidentských voľbách a ak sa Peter Pellegrini stane prezidentom, tak on bude niečo chcieť. Hej. A on to dlhodobo o tom hovorí a nechce z toho ustúpiť od tejto svojej požiadavky, na ktorú nemá formálne ani z hľadiska ich vnútorných dohôd žiadny nárok. Absolútne žiaden. Mocensky sa nič nezmenilo, prezidentská funkcia je prezidentská funkcia, ako hovorí Erik Tomáš, ktorý sa sťažoval na to, že im tam zase SNS blokuje, neviem, zvýšenie minimálnej mzdy, tuším. Tak Erik Tomáš hovorí však, ale nič sa nezmenilo z hľadiska pomerov v parlamente, tak SNS nemá nárok si niečo pýtať. Rovnaký počet poslancov má teraz Hlas, rovnaký počet poslancov má SNS. Čo od nás chcete? Hlas je rozhodnutý, má svojho kandidáta na šéfa parlamentu, Richarda Rašiho. Majú zákulisne už dohodnutého človeka, ktorý na miesto Richarda Rašiho prevezme ministerstvo investícií. Že všetko je tak, ako má byť. Len Andrej Danko chce dôležitú mocenskú pozíciu, ktorú v minulosti aj zastávala a evidentne sa mu páčila. Hej. Takže z tohto sa zdá na prvý pohľad, že to je že veľké napätie vo vnútri tej koalície. SNS chce niečo, na čo nemá nárok a je ochotné proste blokovať veci, ktoré chce tá strana, ktorá nechce tú pozíciu dať. Zároveň Hlas si chce udržať tú pozíciu, už má rozhodnuté, kto tam bude, je to pre nich dôležité, nevidia žiadny dôvod, prečo by to tomu Dankovi mali. To sa zdá, že to je veľké napätie, ktoré môže potom spôsobovať výbuchy v iných témach, robenie si zle v iných témach. No to je jeden pohľad. Druhý podstatnejší pohľad je proste pragmatický, že my sa tu môžeme baviť o tomto, koľko chceme. Vo výsledku sa podľa mňa nič nestane, pretože Andreja Danka tá koalícia potrebuje, bez neho nemá väčšinu. Môže si hovoriť. Andrej Danko, čo chce, môže vydierať tých svojich partnerov, ktorým nemusia ustúpiť. Nakoniec všetci vedia, takisto ako Andrej Danko, ktorý so svojou straničkou, ktorú vyskladal aj z internetových celebrít, má jedinú šancu vládnuť. Hej. Aj keď je maličký, tak vie, že je tam dôležitý. Oni zase vedia, že ho potrebujú. Tam nie je nádej, že sa stane niečo naozaj zásadné v tej koalícii, lebo sa navzájom potrebujú. A história vždy ukázala, že keď je o tie najzásadnejšie rozhodnutia, či zostať spolu v koalícii alebo nie, tak oni spolu vydržia. Takže my sa môžeme rozprávať o týchto problémoch, ako si navzájom robia zle, nechcú schváliť zvýšiť minimálnu mzdu, nechcú si vymenovať nového šéfa parlamentu. Podľa mňa sa nejak dohodnú. Určite áno. Určite hlavne ten vydierací potenciál toho Andreja Danka je tak nízky, že dobre, môže vydierať, ale on nikdy nepôjde na hranu, že by tú koalíciu položil. Presne už tak. Len preto vie, že to by bola jeho politická smrť. Presne tak. A preto je tá debata, že búrka v pohári vody. V predčasných voľbách by mal 2% a skončil by. A to si podľa mňa zase Andrej Danko taký hlúpy nie je, aby si toto neuvedomoval. Uvidíme, ako to dopadne. Pristavme sa na chvíľu pri dianí v televízii Markíza, pretože tento týždeň sme zverejnili rozhovor so šéfom Petrom Gažikom. Taká najzásadnejšia vec, ktorá v ňom asi zaznela, bolo to, že s Michalom Kovačičom ako moderátorom už nepočítajú.
Jozef, ty si tento rozhovor robil s Martinom Hanusom. Skús najprv možno povedať, aký si mal pocit z toho rozhovoru z Petra Gažíka a možno teda toho diania v televízii. Tak Peter Gažík bol v tom rozhovore veľmi opatrný. Ten jeho jazyk bol taký veľmi, taký bol to taký ten korporativistický newspeak, že ktorým sa boli to plné samých procesov, nastavení a proste podobne, ktorý našlapoval veľmi opatrne, alebo vedel, že nechce urobiť žiadnu chybu v tom rozhovore. Čiže to, čo sa z toho dalo nejako deši, alebo čo bola interpretácia vedenia Markízy alebo Petra Gažíka, bol v zásade je taká, že do spravodajstva prišiel nový človek so skúsenosťami z nový, ktorý mal inú predstavu o tom, aby to fungovalo. Pán Michal Kratochvíľ, ktorý mal trošku inú predstavu o tom, ako to má fungovať. Mal predstavu, že tie témy majú byť menej robené, možno tak parlamentne, politicky, že sa tam behá s mikrofónom za zástupcom koalície a opozície a dáva sa im slovo, ale majú byť robené možno tak viac, že cez ako keby politické témy, cez problémy obyčajných ľudí, čiže ľudia majú ísť viac do terénu, robiť to viac sociálne a podobne. A toto tam nejako narazilo. To bol môj pocit z toho, čo nám Peter Gažík chcel povedať. My sme nehovorili s druhou stranou, čiže neviem to nejako konfrontovať, s tou druhou stranou. V zásade Markíza odvtedy už povedala dve veci. Povedala, že teda nepočíta s Michalom Kovačičom ako moderátorom a že plánuje politickú publicistiku zachovať aj naďalej. Že budú uvažovať o formáte nejakom, ktorý by od jesene mohol byť. Uh-huh. Michal, ty si pôsobil ako televízny, teda moderátor politickej diskusie v inej televízii. Ty ako vnímaš tento spor a toto dianie Markíza? Pôsobil som ako moderátor politickej diskusie na Jojke, ale na Jojke je trošku iná ako Markíza. Aj to, ako je ona, akým spôsobom je riadená. Jojka tam má jednu nespochybniteľnú autoritu v pozadí. Rolanda Kubinu, ktorý je rešpektovaný aj tými najväčšími moderátorskými hviezdami. Mám pocit, že Markíze to trošku tak nebolo. Že tam tie najsilnejšie mená, ako aj Michal Kovačič, že mali trošku silnejšie postavenie v rámci tej vnútornej štruktúry celej firmy a televízie. Aj preto, keď tam prišli nejakí noví ľudia s inými predstavami, tak to bolo náročnejšie. Ten stred tých predstav, ako sa má robiť tá novinárčina, aj tie relácie, tam bol podľa mňa o mnoho intenzívnejší ako v Jojke. Aj z tohto dôvodu, ktorý som spomenul. Ale na úvod je veľmi dôležité podľa mňa povedať to, čo povedal aj Jozef, že toto by si žiadalo možno Michala Kovačiča, aby poskytol nejaký otvorený rozhovor a reflektoval na všetky tie veci, ktoré odzneli z úst generálneho riaditeľa Petra Gažíka. To je dôležité, aby sme ten obraz mali taký celistvejší. A mali by sme sa o to aj snažiť. A druhá vec je, že ja stále nepoznám odpoveď na otázku, do akej miery bolo nejaké, že politické zásahy alebo tlaky od politikov cez manažérov Markízy, cez nového šéfa spravodajstva, do akej miery toto bolo, sa dialo a do akej miery tam reálne prišlo k pokusu politikov alebo politických a biznisových vplyvov ovplyvniť nezávislosť novinárskej práce do celého toho tímu spravodajcov aj tej relácie na telo. Hej, že to ani po tomto rozhovore neviem posúdiť, lebo pán Gažík hovorí presný opak toho, čo hovoril predtým Michal Kovačič aj tí ľudia, ktorí boli okolo neho. On úplne vylúčil politické biznisové vplyvy na skupinu PPF alebo záujmy majiteľov Markízy v biznisovej oblasti ako motivácia k tomu, aby vstupovali do práce spravodajstva alebo relácie na telo. On to úplne vylúčil. To sa dalo aj čakať ináč, že to úplne vylúči. Ale čo chcem k tomuto poznamenať, to sú fakty. Že? Faktom je, že z tej Markízy nikto z toho spravodajského tímu neodchádza. Nikto. A v deň, keď Postoj uverejnil rozhovor s Petrom Gažíkom, tak bolo vyjadrenie tých odborov, na ktorých čele je aj Michal Kovačič, ktorí hovorili, že v zásade nikto neodchádza, zostávame tu, všetky naše požiadavky sú splnené, jediné, čo chceme je, že aby výpoveď pre Michala Kovačiča, ktorú už oni dostali, ako zo zákona musia, keďže sú odborári, tak oni sa negatívne k nej vyjadrili a dúfajú, že počas leta sa to nejak upokojí a Michal Kovačič tam ostane. Čo chcú títo ľudia? Chcú jediné, aby tam zostal Michal Kovačič. Hej. Čo telka nechce, lebo sa verejne v živom vysielaní vyjadril tak, ako sa vyjadril, čo je pre nich ako firmu nepriateľné. Poškodil ich značku.
No ale faktom je, že tí ľudia tam ostávajú. To znamená, že môžu ďalej slobodne vykonávať svoju prácu. Takže ak tam boli pokusy z politických motivácií zasahovať do ich práce, tak už tam evidentne nie sú. Nejak to vydiskutovali, nejak sa dohodli, tí ľudia tam chcú zostať. Čo sedí s tým, čo hovorí Peter Gazdík, že bol šéf spravodajstva, mal len inú predstavu, ako sa to má robiť, bez toho, aby im zasahoval do ich novinárskej slobody. To oni akoby týmto svojim postojom potvrdzujú. Uh-huh. My môžeme naplno slobodne robiť svoju prácu, len chceme, aby tu zostal aj Mišo Kovačič. To je jedna poznámka. A druhá poznámka je k Michalovi Kovačičovi. Že... No, ja čakám, že sa k tomu ešte verejne vyjadri, len poviem to, čo Václav Moravec, ktorý s ním aj komunikoval, to obidvaja priznávajú, ešte predtým, ako to urobil. Václav Moravec povedal, že on by išiel do živého vysielania s takýmto ohlásením, s takýmto oznámením, že sa politicky zasahuje do jeho práce vtedy, keby už bol rozhodnutý, že končí v tej televízii. Že je tu tak nepriateľná situácia, tak vstupujú do mojho slobodného novinárskeho rozhodovania, že ja tu už ďalej nemôžem pôsobiť. Využil som všetky nástroje, ktoré som mohol, vnútorné diskusie, tlaku kolegov, diskusie na všetkých úrovniach manažmentu a už to ďalej nejde, preto to musím vám verejne povedať. Takto sa tu v Markíze funguje a ja tu už nemôžem byť. Ale Michal Kovačič povedal len tú prvú časť. A evidentne tam chce zostať, evidentne tie odbory chcú, aby tam zostal. Tak by som rád počul jeho vyjadrenie k tomuto, že ak mu bolo tak tvrdo vstupované do jeho novinárskej slobody, že prečo tam chce zostať za tých kľúvnosť, prečo jeho kolegovia ostatným spravodajstvom tam všetci zostať chcú. Tak teraz si to už vyriešili, vydiskutovali si to s tým manažmentom? Ak si to vydiskutovali, prečo potom išiel takými tvrdými slovami do živého vysielania? To sú otázky, ktoré treba klásť Michalovi Kovačičovi, na ktoré ja osobne čakám odpoveď. Nie je to nejaké moje stanovisko k celej tej situácii. Ale, lebo poviem z mojej osobnej skúsenosti, podľa mňa úplne normálne, keď aj ľudia okolo známeho moderátora a vplyvného moderátora, ktorý celé roky robí tú reláciu, on stále ten moderátor má nadriadených, ktorým môžu sa ho pýtať, že prečo vyberá tých a ktorých hostí. To, že mu tam niekto hovoril, že v Prahe je Daniel Lipšic červené sukno, to už je problém, lebo to vyznieva ako také, že politicky motivované vstupovanie do výberu hostí. Takže to vyzerá závažne. Ale zároveň sa zdá, že keďže tam všetci ostatní zostávajú, tak to nie je nejaký systémový problém, že by tým redaktorom takto chcel niekto akože tlačiť nejaké politické postoje do ich slobodnej novinárskej práce. Je to problém a na druhej strane treba povedať aj to, že ten Lipšic tam nakoniec bol v tej relácii. Čo teda my, čo nie sme týždeň v médiách, vieme, že na tých poradách sa všeličo povie, ale dôležité v konečnom dôsledku je, že či ten autor dostane proste možnosť tú tému urobiť, alebo mu tak niekto zakáže. Tuto zjavne v tomto prípade mu to nezakázali, toho Lipšica tam tej relácii mať. Určite budeme aj túto vec ďalej sledovať. A vraťme sa k politike. Jozef, ty si tento týždeň napísal komentár o bojkote Igora Matoviča a jeho hnutia Slovensko, s ktorým predstavitelia vládnej koalície odmietajú chodiť do diskusných relácií. Napísal si, že to, čo dnes politici Smeru, Hlasu a SNS robia vo vzťahu k Matovičovej strane, je už za čiarou. V čom je podľa teba ten hlavný problém? Ja som napísal, že to je za čiarou preto, lebo však aj v minulosti tu boli také pokusy bojkotovať nejakých politikov. Pamätáme si, že napríklad aj dnešná opozícia, keď vládla, bojkotovala Ľuboša Blahu. Mnohí ministri bývalej vlády odmietali chodiť do televíznych diskusí s Ľubošom Blahom. Teraz sa mi to zdá za čiarou preto, že nejde len o bojkot Igora Matoviča. Tu ide o bojkot celého Olano, akýchkoľvek politikov Olano. A to sa mi zdá už začiarov, pretože to Olano má nejakých voličov, získalo nejaký volebný výsledok, nejakého 250 000 ľudí v politike zastupuje a je to taká akože elementárny rešpekt k tomu volebnému výsledku, že so svojím partnerom chodím debatovať. Okrem toho tie debaty a diskusie sú normálna súčasť politického zápasu. Však to je úplne bežné. Čiže mi to príde už také začiarov, že snažiť sa proste vymazať z médií svojho politického protivníka. Najmä, teda ak dnešní ministri a dnešní politici vládnej koalície neustále hovoria, že treba rešpektovať volebné výsledky, je to
podstate ich univerzálna odpoveď na takmer akúkoľvek kritiku, však treba rešpektovať volebné výsledky. No ale rešpekt k volebným výsledkom je aj toto. Rešpektovať, že tu mám oponenta, ktorý tiež získal vo voľbách nejaké hlasy, niekoho zastupuje a ja sa s ním budem baviť. Nebudem sa snažiť vymazať unblock z médií. Ešte sa na chvíľu pristavme pri Hnutí Slovensko. Náš kolega Juraj Brezany sa nedávno vo svojej analýze bližšie pozrel na hnutie Igora Matoviča, ktoré v nedávnych eurovoľbách stratilo oproti tým minuloročným parlamentným desiatky tisíc voličov. Je Igor Matovič v kríze a dostane sa z nej? V kríze evidentne je. Výsledok ostatných volieb do Európskeho parlamentu je toho dôkazom. A všetko ostatné o budúcnosti by bolo naozaj čistou špekuláciou, lebo má stále dosť peňazí, napríklad. To je ten argument v jeho prospech, z volebného výsledku, aj z minulosti. Že on vie spraviť veľkú kampaň pred parlamentnými voľbami. Tu sa zdalo, že do toho toľko energie nedal. Skúsil tú jednu vec na Ukrajine s tým veľkým transparentom, ktorá evidentne nefungovala. A dôležité je aj to, že aká konkurencia voči tým jeho voličom sa vytvorí. Či napríklad strana Demokrati dokáže ešte vysať nejakých voličov od Igora Matoviča. A to závisí zase od strany Demokrati. Či budú mať dosť energie, viesť nejakú silnú kampaň, aby boli prítomní v tom priestore a ukázali svoju ponuku. Závisí to aj od toho, že či sa Demokrati prehúpnú cez tú 5% hranicu a či začnú byť pre tých voličov atraktívny subjekt, ktorý naozaj nebude znamenať už koľký druhý, tretíkrát za sebou prepad ich hlasu vo voľbách. Takže závisí to do veľkej miery od konkurencie, od správania samotného Hnutia Slovensko, od viacerých faktorov, ktoré teraz naozaj že nevieme nejakým spôsobom odhadnúť. Ale v kríze evidentne je, však po tom všetkom, čo sa tu udialo za posledné roky, sa to dalo aj očakávať. Jozef, myslíš, že toto môže byť situácia, z ktorej Demokrati môžu vyťažiť? Môžu, ja tiež teraz nemám k dispozícii nejaké dáta. A ešte možno poviem k tomu Olano jednu vetu. Mne sa tam zdá, že tam je problém aj to, že Igor Matovič je najnepopulárnejší politik na Slovensku a v tej strane už okrem neho skoro nikto viditeľný není. Je tam viditeľný Jozef Pročko, potom nejak politici ako Michal Šipoš, Gálko, ale to už nie je, proste to nie sú už tí typy lídrov, ktorí by dokázali nejako elektrizovať voličov. A k tým Demokratom, to je tiež len taký môj pocit, ale ja si myslím, alebo nejaký odhad, ja by som ešte nad Demokratmi určite nelámal palicu. Hoci prehrali teraz, boli neúspešní v dvoch voľbách, ja si myslím, že taký ten, ako by som to povedal, že tvrdý, protivládny, protismerácky postoj, ktorý teraz vlastne sa snaží Jaroslav Naď reprezentovať v politike, že to môže fungovať a môže to fungovať aj zohľadom na to, čím dlhšie bude táto koalícia vládnuť, čím viac bude tých problémov, nejakých excesov. Lebo ja mám pocit, že to PSK je lídrom opozície určite, ale že strašne mu pomáha taká tá gravitácia, že my sme proste najsilnejší, tak mnohí, ktorí aj trochu by s ním mali problém, tak ich budú voliť alebo ich budú podporovať, ale tá strana mi prichádza, akože zdá sa mi, že v tom ten Naď má taký silnejší drive, tak je to také energickejšie, zdá sa mi to aj také, v mnohom aj také uveriteľnejšie, ako zo strany toho PSK. Ja som sa celkom bavil, keď som videl tie, ako poslankyne Progresívneho Slovenska, ako sa po inaugurácii fotia s Petrom Pellegrinim a proste, tak na jednu stranu proste sa hrám na lídra opozície, na druhej, prišlo mi to zvláštne, aj Michal Šimečka mi pri všetkej úcte k nemu príde ako keby, že menej výrazný, menej priamočiarý líder ako Jaroslav Naď. Navyše stále tu máme ten istým spôsobom radikalizmus PSK v tých kultúrnych témach. Čiže keď to mám podčiarknúť, tak ja si myslím, že Demokrati majú šancu možno aj nejakou rozumnou integráciou so zvyškami nejakými Olano alebo s nejakou Saskou alebo podobne sa prehúpnúť možno o rok, o dva, niekde nad 5% v prieskumoch, čím by sa už dostali na nejakú tú psychologickú hranicu a majú podľa mňa potenciál rásť. Práve Jaroslav Naď momentálne čelí trestnému oznámeniu za sabotáž, ktoré na neho podalo ministerstvo obrany pre darovanie MIG-ov na Ukrajinu. Podľa Smeru nebolo jeho konanie právne čisté.
Nad sa bráni, že tá analýza k tomu existuje a cieľom smeruje ho iba poslať do väzenia. Michal, tvoj pohľad na túto záležitosť? Ja som si čítal vyjadrenia pána Naďa k tejto veci z hľadiska tých právnych aspektov celej veci. Zdá sa, že oni to tam mali ošetrené z právneho hľadiska. Ale však dobre, nech to posúdia tie inštitúcie. Pre mňa osobne je o mnoho dôležitejšie ako tieto právne argumenty to, že či tie stíhačky boli poskytnuté na dobrý účel. A podľa mňa boli. Že my čakávame nové F-16-ky. Ukrajinci ich akútne potrebovali nejaké lietadlá. Posunuli sme ich, oni ho pravili, využívajú ich pre dobré veci. Takže toto je pre mňa tá dôležitejšia vec ako to, že či všetky jednotlivé právne aspekty, ktoré sú dôležité, to zase nechcem povedať, ale toto sa mi zdá byť dôležitejšie. A hlavne sa podľa mňa treba opäť pozrieť na tú strechu nad celým týmto príbehom, ktorý si predstavil v tej otázke. A to je opäť, že to je iba využívanie v nejakom politickom boji. Podľa mňa to nebude mať nejaké vážne trestnoprávne následky. Aspoň si myslím po tom, čo som čítal ohľadom tých právnych argumentov od Jaroslava Naďa. To je proste ďalšia téma, ktorú treba využiť. Smerom k voličom, ktorí si myslia, že by sme nemali posielať zbrane na Ukrajinu, ktorí si myslia o vojne na Ukrajine, niečo iné, ako si myslí Jaroslav Naď. Tak toto je taká pekná témička, ktorou ich držia zobudených a nabudených, lebo to vyvoláva nejakú emóciu. To, že ako to je naozaj z hľadiska právnych aspektov, tak to je podľa mňa sekundárna vec. To je v prvom rade politická téma, ktorú chce strana Smer využiť na mobilizáciu svojich voličov, na to, aby boli stále nabudení a podporovali ich. To je podľa mňa zásadné. Určite, ja súhlasím s tým, čo hovorí Michal, lebo akože nechcem sa k meritu toho právneho sporu, však niekto rozhodnú tí, ktorí to majú rozhodnúť, ale v zásade mne sa zdá, že oni to rozhodnutie robili v nejakej hraničnej situácii, však tu akože nášho suseda niekto vojensky napadol a zdalo sa mi to, že v tejto situácii to aj z nejakého politického, aj z nejakého morálneho hľadiska bolo správne gesto, že rozhodli. A teda aj keď som si prečítal vyjadrenia tých vojenských ľudí, ktorí rozumejú aj tým stíhačka, aj tých vojenských aspektov, tak aj z vojenského hľadiska to bolo správne rozhodnutie, lebo však tie stíhačky už proste väčšina z nich stáli na zemi. Súhlasil s tým náčelník generálneho štábu. Ich vojenské použitie bolo úplne obmedzené. Už dokonca smerácky minister Glvač hovoril, že proste už s tým treba niečo robiť. Takže neviem, ja s tým rozhodnutím osobne nemám problém. Prezident Peter Pellegrini vo štvrtok navštívil Českú republiku, kde sa stretol s prezidentom Petrom Pavlom aj premiérom Petrom Fialom. V čase, keď bol u českej hlavy štátu, zverejnil náš úrad vlády vyjadrenie, v ktorom kritizoval českého premiéra. Našej vláde sa nepáčilo, že Fiala považuje obnovenie vzájomných rokovaní za predčasné. Zároveň v tom čase kritizovali smeráci aj českú políciu za to, že nestíha výroky o atentáte na Roberta Fica. Michal, ty si ako vnímal túto udalosť? Tak je to trošku také zvláštne, že prezident Pellegrini príde za českým prezidentom a ukazujú takú vzájomnú zhodu a sympatiu. Petr Pavel dokonca povedal, že zistil, že Peter Pellegrini nemá až také odlišné názory na tie kľúčové zahranično-politické otázky ako on. Mm-hmm. Čo pre mňa, ani pre nás asi všetkých vôbec nie je prekvapenie. Vieme, že Peter Pellegrini niečo hovorí v kampanii, keď potreboval zaujať nejakých voličov a iné povie inde. A v tých zásadných rozhodnutiach v zásade nemal nejaké problematické pozície aj z nášho zahranično-politického vnímania. Takže toto vôbec nie je pre mňa prekvapením. Tak trošku som prekvapený, že úrad vlády práve v tom čase, keď tam bol, tak spraví niečo ofenzívne voči českej strane. A zvlášť, keď pán Fiala, český premiér, okamžite spresnil ten svoj výrok a povedal, že to nie je vhodné obnoviť tie rokovania, hlavne z toho jednoduchého pragmatického dôvodu, že Robert Fico ešte nie je zdravotne v poriadku. Ale jedinú vec, ktorú chcem k tomuto ešte povedať, teda zvláštne je to, že takýmto spôsobom trošku robia tomu Pellegrinimu zle. Pri výkone. Ja neviem, že či to je úmyselné v tomto konkrétnom prípade, ale vyzerá to trošku tak, že chceli ho tak trošku štuchnúť. Ale podstatná vec je ohľadom toho, že vyčítajú českej strane, že nestíha českých občanov za výroky, ktoré smerujú voči, neviem, Robertu Fica. Asi keď sa nejakým spôsobom schvaľujú ten trestný čin, ten atentát na Roberta Fica. Tak poprvé je podľa mňa čudné, že akože toto povieme inej krajine.
že takýmto spôsobom úrad vlády sa vyjadruje voči polícii Českej republiky, to mi príde trošku neadekvátne. Že ak toto má niekde odznieť, tak na nejakej relevantnej platforme, že sa neviem, nejaké zložky bezpečnostné rozprávajú medzi sebou mimo záznama. Nie v čase, keď je slovenský prezident na stretnutí s českým, tak oni toto povedia verejne ako úrad vlády, tak to je úplne zvláštne. Ako by sme chceli ešte priložiť do toho horiaceho ohňa nejakého nesúladu medzi Slovenskom a Českom. Úplne úmyselne. A druhá vec je tá meritorná k tej samotnej veci. Mne to vadí aj na Slovensku. Mne vadí, že tu máme nejaký paragraf o schvaľovaní trestného činu. On tu existuje roky a tie veci sa dejú, ktoré porušujú ten paragraf. Podľa mňa permanentne sa objavia nejaké výroky na sociálnych sieťach. Mne vadí to, že dôjde k situácii, že je spáchaný atentát na premiéra a vtedy polícia akoby sa prepne z toho červeného tlačítka, že toto veľmi neriešme, ten paragraf. On tam síce je, ale veľmi výnimočne ho použijeme, keď niečo. Zrazu zapnú do tej zelenej pozície a začnú trestne stíhať ľudí, ktorí a hľadať aktívne na internete, že kto čo povedal k atentátu na Fica. Podľa mňa to nemá takto fungovať v právnom štáte. To sa má konzistentne uplatňovať vo všetkých pozíciách. Oni to dokonca aj verejne deklarovali, že nech si ľudia uvedomia, ako sa budú vyjadrovať k tomuto atentátu, lebo polícia si na toto dá pozor. To mne sa príde absurdné, že my ideme zrazu uplatňovať nejaký paragraf iba v ad hoc situáciách, keď je to politicky horúce, alebo keď to je exponovaná osoba. Tak to nemá fungovať právny štát. A ja sa tohto bojím. Mne sa nepáči, keď sa zákon uplatňuje takto selektívne. A s tým mám najzásadnejší problém z celej tejto veci. Ja k tomu možno len jednu vetu poviem, že asi najdôležitejšie, aby sa tie slovensko-české vzťahy, ktoré sú strategické, zbytočne nehrotili, teda aj z tých, čo bolo spomenuté, že zo strany slovenského úradu vlády, ale aj z českej strany, lebo zasa ak napríklad to zrušenie tých vládnych konzultácií bolo zdôvodnené nejakou slovenskou politikou voči Ukrajine, poriadku. Ale keď si to dáme nabok, teda to, že vláda je stále proti vojenskej dodávaní zbraní, teda nie na komerčnom základe Ukrajine, tak tá slovenská vláda zasa nejako tú pomoc Ukrajine nejakým spôsobom na európskej úrovni, ale ani niekde inde nebojkotuje. Aj na tej bilaterálnej premiére, ukrajinský premiér Šmigal sa poďakoval Robertovi Ficovi a Slovensku teda za pomoc. Čiže mne sa zdá, že už ani tento dôvod, ktorého sa trošku Petr Fiala tak drží, že proste není dôvod ho zbytočne dramatizovať. Ďakujem vám obom za vaše komentáre. Milí diváci, počas leta nebudeme nahrávať debatu v redakcii v pravidelných intervaloch každý týždeň. Ak sa však niečo dôležité udeje, určite sa tu stretneme a budeme sa tým témam venovať. Takže pri debate v redakcii, dovidenia na budúce.